E tu, ďalší diel série Piš, série Príroda, inteligencia a šach. Takže buďte pozdravení. V poslednej dobe to neprebieha tak, ako by som si predstavoval. Napriek tomu ma to stále baví. Dúfam, že sa pokles, ktorý začal minulou lekciou, zastaví. Minulé video som musel trochu zostrihať, pretože v závere už zelený filter prestal účinkovať. Takže v dnešnej lekcii som sa rozhodol, že ak sa dostanem za 18 hodinu, tak potom vypnem kameru. Tak pozrieme si najskôr tie tri problémy, zatiaľ len ich čas riešenia. Vidíte, že bol celkom veľký, 18 minút prvý problém, druhý som vyriešil za minútu a tretí až za 21 minút. Tie si ukážeme až po prvom probléme, či už úspešnom alebo neúspešnom. Takže sme bieli, máme väžu a dve ľahké figúry. Super, má väžu, dve ľahké figúry. Keby tu nebol tento strelec, tak by dostal čierny mat ťahom väža na F8. Takže prvým nápadom by mohlo byť zbaviť sa toho strelca nejako. Keby som zahral priamo strelec na G5. Ak by ma naozaj tým strelcom zobral, tak by ten mat väža na F8 dostal. Čo však, keď ma zoberie väžou? Ja ho môžem zobrať jazdcom tú väžu. On ak nechce prísť o kvalitu, tak ma zoberie so strelcom. No a keby som dal toho strelca do väzby ťahom väža na G1. Tak ten strelec by mal byť tiež stratený, takže by som získal materiál. Takže strelec na G5. Beriem ma väžou, beriem väžu jazdcom, on mi berie jazdca so strelcom a ja dávam toho strelca na G5 do väzby ťahom väža na G1. Nevidím tam chybu, nejaký medziťah. Medziťah by mohol byť jazdec na F6. No ale to jasa by som vzal. Stále táto dvojica spolu s pešiakom stačí na mat. Tento pešiak je dôležitý v tom, že nepustí pešiaka H7, aby si vytvoril čierne ústupové pole. Takže by to mohlo byť strelec na G5. Áno, čierny sa rozhodol pre branie to väžou. Teraz ja mu tú väžu zoberiem jazdcom. A skončilo to aj tu. Takže pozrieme si komentáre. A čo ďalej? Tak. Áno, väža na G1. Dajme tomu, no ešte tomu som vynechal ten ťah, takže beriem teda jazdcom tú väžu, keby to zobral čierny so strelcom, ja by som ho dal do väzby, ako som hovoril, dajme tomu kráľ na F7 a
mám kvalitu. Teraz si pozrieme tie tri videá, tri problémy, ktoré ste nevideli. Takže mali by to byť tieto tri. Začneme od toho prvého. Tak tu ide o to, že keby som sa dostal dámou na E4, tak hrozím matom alebo braním strelca. Tak zahrám ťah strelec na A4, aby som odlákal tú dámu, keby ma zobral. Lenže bielý sa rozhodol radšej s tou dámou pokrývať mat, no a tak príde o figuru. To bola tá prvá úloha. Tuto druhú som vyriešil pomerne rýchlo, v priebehu minúty, tak dúfam, že to bude aj tento raz tak. Tak dočasne som obetoval dámu za jazdca. Keby ma bielý vzal, tak po vidličke získavam dámu späť. No a ešte tam bola jedna úloha. Tu som strávil asi 20 minút. Stále som rozmýšľal, či mám vziať toho strelca. Nakoniec som sa rozhodol, že ho zoberiem. Super mi vzal jazdca. No a teraz som zahral ťah veža na D1, aby som odlákal vežu od krytia tohto pešiaka. Keby ma zobral to vežou, tak nasleduje šach dáma na E4. Bielý mi tú vežu nevzal, takže teraz mu môžem zobrať tú jeho vežu. No a skončilo to tak, že mám kvalitu navyše. Teraz si pozriem moje obľúbené chyby. Je ich tu už dokonca 5. Takže prvá chyba. Tuto by som nazval psychologickou chybou. Všetko som videl a od radosti som zahral nesprávny ťah. Takže beriem, idem späť, ustupujem kráľom. Kráľ sa musí vždy držať pri dáme, aby čierny neprišiel. Napriek tomu som zahral kráľ na C6, správny ťah bol tento, kráľ na D7. A skončilo to tak, že mám ľahkú figuru navyše. To bola prvá chyba, druhá chyba, poučná chyba. Môžem si dovoliť zjať tohto pešiaka, pretože teraz nasleduje ťah C2 a vďaka väzbe si môžem postaviť dámu. To bola chyba číslo 2, chyba číslo 3. Dúfam, že mi nevypadol internet. Chvíľu ešte počkám, a keď to nepôjde, tak dám tú stránku obnoviť. Pozerám, že je všetko v poriadku. Tak dávam obnovovať stránku. No a poprvýkrát sa mi asi stane, že budem musieť ukončiť video z tohto dôvodu. Ešte môžem skúsiť, že nechám na chvíľu problémy chyby chybami a pokračujem ďalej. Takže dám next. To mi ide. K tým trom chýbam sa potom môžeme vrátiť. Takže som bielý, mám dve veže, dve ľahké figúry. Super, má dve veže, dve ľahké figúry. Je to tu poriadne nahustené. Zvláštne postavená čierna dáma. Vlastne nemá kde ísť. Len či to dokážem nejako využiť. Takže materiál je momentálne vyrovnaný.
Mohol by som ísť, ja som na, no tak, teraz sa odrazilo slnko od paneláku, ktorý je oproti, tak možno toto budem musieť vystrihnúť, tak aby som to nemusel robiť, tak radšej hneď vypínam kameru a pokračujem bez kamery. Napijem sa vody. No, napadol mi ťah, jazdec na F5. Útočím na dámu, útočím na vežu. Takže čo by mohol čierny zahrať? Mohol by mi toho jazdca zobrať so strelcom. Ja by som mu zobral tú vežu. So strelcom. Keby mi on zobral toho strelca, tak ja mu môžem tiež zobrať toho strelca, ktorý mi vzal toho jazdca na F5. Takže prišiel by som o dve ľahké figury a super by prišiel o vežu a ľahkú figuru. Takže získal by som kvalitu. Takže malo by to byť podľa všetkého v poriadku. Jazdec na F5. Toho jazdca mi musí čierny vziať, inak príde o dámu. Otázka je, či mi toho jazdca zobere. Ak zobere vežou, tak prichádza tiež o kvalitu. Môžem to vziať pešiakom. Keby to zobral druhou vežou, vežou spola F8 tiež prichádza o kvalitu. Takže nemal by tom byť žiadny problém. Nemám to celkom prepočítané, ale verím si. Jazdec na F5. Dobre. Tak zoberiem vežu pešiakom a mám kvalitu. Budem mať dve veže strelca. Super, budem mať dve ľahké figury a vežu. Nejako zosilniť to nemám ako. Takže je to v poriadku. Skúsime teraz tú chybu číslo 3. Tá chyba číslo 3 sa nechce nahrať, tak skúsime. No už to tam tuším bolo. Ideme teraz od konca. Táto chyba. Nechám to tak. Tieto chyby urobím niekedy inokedy. Tam zostanú pravdepodobne, takže úloha číslo 3. Som biely, mám vežu, dve ľahké figúry. Super, má vežu, dve ľahké figúry. Otázka je, či si môžem dovoliť vziať vežu na G2 kráľom. Alebo mám vziať pešiakom strelca na E5. Bielý, čierny tu má tú batériu, dáma strelec na hlavnej diagonále.
Ak by som tú vežu vzal, tak ten jazdec bude krytý aj vežou, aj kráľom. A stále bude napadnutý aj ten strelec na E5. Mohol by som dostať šach dámov z pola G7. To by som musel ustúpiť na F2. Potom by mi hrozil šach strelcom z pola G3. No, vyzerá to, že dostal by som sa pod silný útok. Ktorom hrá dôležitú úlohu práve tento strelec. Keby som vzal toho strelca, ja ho môžem vziať pešiakom aj jazdcom. Keď ho zoberiem pešiakom, tak tým umožním čiernemu, aby mi vzal so strelcom jazdca na F3 a rozvíja tu odskoky, keďže tieto dve figúry sú na diagonále, kde mám kráľa. Ale keď to zoberiem jazdcom, tie odskoky hrozia tiež. Takže nasleduje voda. Teraz, čo bude pre mňa lepšie? Zobrať tú väžu. Alebo strelca. Musím ísť odznova, takže beriem vežu. Bude nasledovať šach, dáma, G7, šach. No a teraz sa dostáva kráľ do problémov. Ak ustúpi na F7, F2, čo je jeho jediné ústupové pole, tak príde strelec na G3. Ustúpil by som, prichádzam o dámu. Proti tomuto nevidím obranu. Takže vyzerá to tak, že tú väžu si nemôžem dovoliť vziať. Teraz, či brať strelca, alebo zahrať niečo iné. Ak zoberiem strelca pešiakom, tak príde ťah strelec na F3. Materiál bude vyrovnaný, no a nebezpečenstvo pre môjho kráľa sa ešte zvýši.
ak by som zahral jazdec na e5, tak hneď môže prísť veža na e2, odkrytý šach. Jedna varianta horšia ako druhá. Nejaký iný ťah tu nemám. A teda možno, že mám, ale ja ho nevidím. Tak nezostáva mi nič iné, ako to znovu prejsť a pokúsiť sa tam nájsť nejakú obranu. Kráľ na g2. Tým je jazdec pokrytý dvakrát vežou z f1 a kráľom z g2, takže čierny zahrá dáma na g7. Ak chcem tým kráľom ustúpiť, tak jedine na pole f2. Tu mám šach na h2 od strelca. Na g1 od dámy, takže jedine na f2. No ale potom príde ten ťah strelec na g3. A po ústupe kráľa prichádzam o dámu. Toho strelca potom môžem zobrať. Takže vlastne za dámu budem mať vežu a strelca. Čo nie je úplne najhoršie. Ale ja to chcem vyhrať, takže vyzerá to tak, že si nemôžem dovoliť ten ťah kráľ na g2. Čo keby som tam tú vežu nechal a zahral dáma na d1. Jazdec je pokrytý a stále hrozí branie tej veže a navyše čiernemu visí aj strelec na e5. Takže obidve hrozby zostanú zachované. Tak tento ťah sa mi najviac pozdáva. Dáma na D1. Keby aj teraz čierny išiel dámou na G7, tak to pole G1 mám kryté aj jazdcom. Aj kráľom. A v podstate aj dámou. Takže keby sa rozhodol čierny mi toho jazdca vziať potom, ja ho môžem zobrať vežou a stále mám to pole G1 dostatočne kryté. Takže dáma na D1. Dáma na D1. Nie. Predsa som mohol tú vežu vziať. No a som zvedavý. No tak. Toto je neuveriteľné. Prečo som uvažoval iba o ústupe kráľ na F2? Mal som
predsa k dispozícii aj Kravná 1. Tak nepochopiteľná chyba. Ako sa takýchto chýb zbaviť? Nič iné ako Kravná F2 som nebral do úvahy. Neuveriteľné. Pokračujeme úlohou číslo 4. Som čierny, mám dve veže, dámu. Super, má dve veže, dámu. A navyše má aj jasca. Takže prehrávam o ľahkú figuru. Na kráľa môžem zaútočiť, ale má tam okolo seba plno obrancov. No ja tu mám dve veže. Tak čím začnem? Preskúmam najskôr šach dámov z pola H1. Takže dáma na H1 šach. Bielý sa môže brániť predstavením dámy. Keby som tie dámy vymenil, kráľ sa dostane na H2. No a čo som získal? Nič. Ťah veža na F3. Beriem a vežu. Opäť nič. Už pomaly uvažujem, že túto sériu ukončím. Neviem pomaly v žiadnom probléme, čo urobiť. Tak, čo teraz? Vypnem kameru. Keď ju vlastne nepoužívam, na čo zbytočne pôjde. No a pokračujem ďalej. Postup pešiakom E4. Je 18 hodín. No, pôvodne som plánoval vypnúť kameru o 18. Urobil som to skôr. Stále nevidím nejaký hlavný motív v tej pozícii. Prehrávam o ľahkú figuru. Nejaké odlákanie. No, postup E4. Zoberiem aj jazdcom. Nič mi to neprináša. No. K tomu bielemu kráľovi sa môžem dostať dámov. Dáma na H1. To sme už videli predstavy dám. Môžem ísť dáma na G1, ale nič mi to neprináša. Opäť niečo nevidím. Čo?
Král sa mi zdá byť aj pomerne v bezpečí. Tak znova musím preskúmať. Dáma na H1, dáma na H2. A čo ďalej? Môžem brať dámu na F3, ale to je len zúfalstvo. Zoberiem a vežu a čo? Nič. Že by som postúpil týmito pešiakmi? G5. No to by mohlo byť niečo. Pokúsiť sa otvoriť H5, ale po ťahu G5 by mohlo nasledovať H5. Mohol by som dať šach pešiakom G4. Alebo najskôr zahrať H5. A až potom G5. No ale prídem o pešiaka a čo? Asi to bude opäť maratónske dlhé. Potrebujem vodu. G5. G4. Beriem a pešiakom. A bielý nemá problémy. No, nemá. Som myslel, že pôjdem vežu na F2, ale má tu dve figúry. Dokonca nemôžem ani tú vežu na D3 odlákať, že by som dal, že opäť veža na D6 zoberiem a pešiakom. Teda dáma kryje tieto dve figúry. No. Keby som mal bielopolného strelca, nemám. Aj keby som tú dámu nejak odlákal, ničím nehrozím tým vežiam. Dáma na H1, dáma na H2. Výmena dám. No, ešte, takže dáma na H1,
Biela dáma na H2. Keby som teraz zahral veža na F3. Tak. Čo by mohol zahrať biely? Zobrať mi tú dámu. Ja by som zobral vežu, no ale stratil by som dámu a nič za to. Iba veža. Nemám poňatia, čo zahrať. Postup pešiakom beriem aj jazdcom. Jedine, čo by mi to prinieslo, možnosť vrátiť sa domov. Tento ťah vyzeral celkom nádejne, ale po H5 neviem, čo zahrať. Budem musieť už niečo potiahnuť, nebudem to ďalej naťahovať. Takže dáma na H1. Nič tam nevidím, nič, nič. Postup pešiakom, zoberiem aj jazdcom. Tiež nič. Ísť vežou na G6. Potom dámov na G1, ale čierny má, teda bielý má čas na to reagovať. Šialený ťah veža na F4. Zoberiem a nič. Tak zahrám dáma na H1. Je to ten ťah. No a čo teraz? Zoberiem dámu, beriem a vežou. Môžem získať tohto pešiaka. No ale to bude málo, jeden pešiak. Nie. Alebo šach teraz stadial to a vidlička. Tak neveril som, že to vyrieším, ale toto bude riešenie. Vidlička. Dalo sa to vidieť hneď to stadial to.
Stále som si hovoril, že táto väža je síce krytá, ale tú dámu môžem odlákať. A teraz to môžem aj využiť. A mám väžu. Tak 39 minút som to riešil, to je myslím, že rekord. Takže ešte, keďže som urobil chybu, tak minimálne dve ďalšie úlohy. Som čierny, mám dámu strelca, super, má dámu strelca. Práve mi niečo vzal, vežu. Tento strelec vyzerá byť úplne mimo hry, tak toto bude zvláštne riešenie. Aktivovať si dámu. Zaútočiť ťahom dáma na C6 na tohto strelca na C1 a súčasne pohroziť matom. Že by to bolo také rýchle po tých 40 minútach pre predchádzajúci problém, ale vyzerá to tak. Pozrieme medziťahy, dáme šach bielý, dámo spola B8, ustúpim na H7, nemám problémy, takže idem na to, dáma na C6. Beriem strelca a problém končí. Pozrieme si komentáre. Takže dáma na B3, dáma na C6, E4. Toto nie je zaujímavé. No, je tu to, čo som hovoril ja, že hrozí dáma na H1. Aj keď je to nejaké inej súvislosti, takže komentáre nič moc. Ideme na 6. úlohu. Nie, 4 z 5 som, áno, na 6. Takže som bielý, mám vežu a dámu. Super, má navyše jazdca. Teraz čo zahrám? Môžem mu dať šach dámov z pola C7. Kráľ sa môže braniť iba ústupom, a to ústupom na pole E8. Potom čo ďalej. Takže budem mať dámu na C7. Kráľ čierny bude na E8. Môžem dať šach z pola C6, čo by bola blbosť. Zoberiem a dámu. Tu ešte niečo iné ako dáma na C7 na úvod. Pravdepodobne nie. Takže dáma na C7, kráľ na E8. A čo teraz ďalej? Keby som teraz dal tichý ťah, že by som šiel vežou na B8.
kam sa k tomu jazdcovi nemôže vrátiť. Král je na e8. Nejako na dámu s tou vežou mi zaútočiť nemôže. Dámov tiež nemôže na moju dámu zaútočiť, super. Takže toho jazdca by som mal získať. Budem mať ťažké figury na 7. a 8. rade. Čo by mohlo byť zaujímavé pre mňa, takže dáma na c7, horúci kandidát. A potom ten tichý ťah. Ak mi dá super, potom šach dámov z pola e1, ustúpim kráľom na h2. Jeho šachy skončili. Takže môžem, myslím, že na to ísť. Dáma na c7 šach. Teraz nič lepšie tu asi nenájdem. Ja sa brať nemôžem, prišiel by som o dámu, keď pôjdem vežou na b8. To je ten môj plánovaný ťah. Môže nejako čierny toho jazdca zachrániť, nemá ako. Takže idem tam, veža na b8. Očakávaný šach zo zúfalstva. Ešte môže potom obetovať vežu. Aj to sa stalo. Nedostáva mi nič iné ako tú vežu vziať. A mám rekord, takže opäť som sa dostal do kladných čísel, keď to mám tak povedať. Skúsim ešte, či nepôjdu tie chyby, a keď nepôjdu, tak sa s vami rozlúčim. Tak nejde to ani tentokrát, tak sa s vami lúčim.